Vo štvrtok 5. decembra začínajú v Pribinovom parku väčšianské vianočné trhy, ktoré potrvajú do nedele 8. decembra 2019. Pochutnať si budete môcť na rôznych vianočných špecialitách, ako sú varené vínko, horúca čokoláda, medovina, oplátky, cigánska pečienka a mnohé ďalšie produkty. Okrem stánkov vás čaká aj bohatý kultúrny program. Ten začne už vo štvrtok o 15. hodine príchodom Mikuláša. Deti sa v tento deň môžu tešiť aj na detskú diskotéku a dospelých poteší živá hudba v podaní muzikér Duo Rudy. V piatok, v sobotu a nedelu sa predstavia šalianské deti, šalianská dychovka, detský folklórny súbor Šalanček a mnohí ďalší.